Takže čaute ľudia, môj meno je Robin Pyrotechnik, ja sa tam pri mojom ďalšom videjku. Dneska si ideme teda otestovať tieto podomácky vytvorené petardy, ktoré ste strašne chceli. Povedal som vo videu v unboxingu, ak som ho nevidel, tak si ho choď určite kúknuť. Povedal som tam, že ak tam dáme 15 lajkov alebo koľko a napíšete do komentáru, že hashtag domáca petarda, tak si poďme odpaliť. Boli tam asi 2 komentáre alebo tak a bolo tam 20 niečo lajkov, tak som vravil, že dobre, tak to ideme odpáliť v rýchlosti. Keďže zajtra je Silvester, ideme to odpáliť. Ideme to vyskúšať. Doniesol som aj dumbumku starú, mydlovú na porovnanie, že ako to búcha a môžeme ísť na to. Dobre ľudia, takže buchlo, spravilo to nejaký takto kráter. Ako ste mohli vidieť, malo to dokonca aj červené svetlo. Bola celkom pekná a teraz si ideme na otestovanie zapáliť starú dumbu mydl. Dobre ľudia, takže ako ste mohli vidieť, domáca petarda dokonca podľa zvuku bola aj silnejšia ako klasický dumbu mydl starý. Takže sa to oplatí, má to asi okolo skoro 3 gramy zložie na petarda. Takže ak sa vám videjko páčilo, určite zanechajte like a odberme sa, uvidíme sa v ďalšom videjku a hatiaľ, čaute.